Jaro, dva týždne po sebe preteky, žiadna sláva, čo sa týka prípravy auta, je to všetko narýchlo, ale z tvojho pohľadu spokojnosť? Áno, robíme maximálne všetko, čo sa dá, aj v robote všetko robíme prioritne preteky, závody, takže máme čo robiť, aby sme stihli celý tento trojtýždňový stint. Jaro, dnes tá prvá jazda výborná, druhú ešte neviem, ale tvoj pocit a celé spokojný? Áno, som spokojný, pocitovo som mal pocit taký, že v tej druhej jazde som bol rýchlejší, skutočnosť bol však opak, že bolo to nejaké 3 desatiny pomalšie, ale podarilo sa mi vyhrať triedu, takže som veľmi spokojný.